dnes bude krásně. Vyniesiem ti kreslo na gálnok. Ak budem chcieť, Dora mi pomôže. Nerada sa ti ja dívam do záhrady. Keď večne čítaš. Ľudia mi chýbajú. Na ľudí by som sa rada pozerala. Tak zostanem doma. Bez kamarátok? Ešteže čo. V starobe si užiješ samoty. Vážaš. Poprosím pani Nimsku, aby k nám prišla. No, tu nechcem. Aj tak má starosti so služkami, večne len o tom hovorí. Neviem, koho by som ti poradila. Červenčíka? Nechcela by som ho brať ľuďom, čo sú na tom horší ako ja. Samaritán. Ten starý zbojník Gráciar si už 3 týždne zomiera, čo ho dopichali. A Červenčík pri ňom sedí. Ani sa nepohne. Ako tvoj otec. Až napokon ho tá dobrota užrala. Privediem ti ho teda. Aby si si tej dobroty aj ty trochu užila. Vyrušujeme. Poďme radšej von. Naopak, teraz nemôžeme odísť. Čo si sa dozvieš? Stalo sa niečo? Veru, stalo. Otecko, povedzte, koho čakáme. Stana. Stana Hrabeňa. Stana Hrabeňa? Nikdy som to meno nepočula. Nevravela som ti o ňom? Otco priateľ. Obaja sú mi priatelia. Otec i syn. A ktorý je dnes taký očakávaný? Otec alebo syn? Predstavte si, že som po rokoch stretol v kasíne Stana. Ani som ho nespoznal. Vravím si, podoba je to známa a tu vyšlo najavo, že je to Hrabeňov syn. To som si mohla myslieť. Čo, Jozka? Nič, baťko, hlavná vec, že príde. No, nebudem rušiť. Zostaň. Aj tak vždy rušíš. Otila, Otila. Patrí sa to. Jozefa je moja kamarátka. No a dobrej priateľke možno povedať hocičo. Vieš, Otila, ty si tak vysoko nado mnou, že si z toho nesmiem nič robiť. Ideš do záhrady? Červenčík je doma. Opravuje písanky. Je doma, v tej svojej uhliarni. Čo po Feruša, varíš, pečieš? A tvoje dve víly s tebou? Že víľa? Len nie tak z hurta, Jozefa. Aj vy ste tu, tetuška. Ak rozdávaš mená, daj mne. Prečo nie? Toto je Popeluša. Dve víly a vy ste jej kráľovná.
Čo sa tu robí? Čo sa chystá? Apa vynašiel nejakého priateľovho syna. Pre Otilu. Krásny, vysoký a čierny. Prečo nie pre Popelušu? Veď tá je staršia. Tej bude dobrý aj samo. Kováč. Keď bude večne v kuchyni, iný sa aj nedostane. Dať prednosť nevlastnej. Bližšia košela. Anča, rob si svoje. A ty, ak ide za učiteľom, tam je trocha vína a šunky, vezmi mu. Pekne, že si nezabudol na sľub, Stanko. Ja sľuby plním. A pán otec nepríde? Otec ani nevie, že som tu. Ale hneď som mu napísal, akých milých priateľov tu nájde. Nech sa páči obedovať. Ďakujem, ďakujem, milostivá slečna. Nemuseli ste sa unúvať. Opravujem. Žiaci majú skúšku z krasopisu. Smiem vidieť? Áno, slečna. Kedy bude tá skúška? O týždeň v piatok, slečna. Smím aj ja prísť? Ale áno, prečo nie, slečna? Toto nie je pre vás, pán Červenčík. Je to otročina. Nič krajšieho od vyučovania detí nepoznám. Mali ste byť kňazom. Aj tak ste večne pri tých lotroch. Máte pravdu. Sú to lotry. Každý sa ich bojí, len vy ich máte rád. Doplatíte na to. Ako môj otec. Vy si myslíte, že ich premôžete dobrotou? Som tu len krátko. Ani 10 rokov vám nevystačí. Myslela som, že ste skromnejší. Skromnejší? Chceli ste povedať rozumnejší, nie? No. Prosím. Tak, dozriem v kuchyni na kávu. Prepáčte. Idem za mamou pomôcť. Na čo, keď inokedy nepomáhaš?
Jozefa Jakubovičová, moja priateľka. Len si sadnite. My sa tu nepotrpíme na ceremónie. Poď medzi nás, Jozefka. Toto je dcéra môjho najlepšieho priateľa, nebohého pána farára. Keď sa vzdám cirkevného dozorcovstva, zverím ti do opatery obe. Matku i dcéru. Oh, bude mi cťou, slečna. O nás sa netreba starať. Nám stačí duševný pokrm. A toho máte zrejme na dostač. Budem môcť zložiť poklonu aspoň pani mamičke? Čakajú na vás naliehavejšie prípady. Informoval som sa. Zlý svet je tu okolo vás, baťko. Nepomôžeš si. To sa musí zmeniť. Pelež Lotrovskú treba vymieť železnou metlou. Ja som si už zvykol, ale ty, Stanko, budeš môcť veľa urobiť. Napríklad škola je na zvalenie a učiteľov byt hotová maštaľ. Aspoň tak mi vraveli. Učiteľ býva u mňa v záhradnom domci. Môžete sa s ním porozprávať, pán... Hrabeň. Pán Hrabeň. A chcete, zavolám vám ho. Netreba ho vyrušovať. To má čas. No, máte pravdu. Všetko po poriadku. To je aj moja filozofia. Jediná užitočná osoba v Chotári je učiteľ Červenčík. A k tomu dobre rozumiem. Ničomu nerozumiete. Tá Pelež Zotrovská, ako ste ráčili povedať, to sú tiež len ľudia. Že kradnú, zbíjajú. A čo ak ich súde naše predsudky, naša nevedomosť? Ty máš horúčku, Jozefa. Ale Jozefka, dcera moja. Možno máte pravdu, slečna. Neraz sme veľmi nedôverčiví. Pozrieme sa na to poriadne. Veru. Pozrite sa na to. Ak príde čas. To je rozumná reč. A ten čas príde, čo nevidieť. No, deti, hovorme radšej o inom. Príde. Ten ale bude prekvapený. Sedíme tu ako dedinčanky. My sme krajšie. Co vravíš ty, Popeluša? Nepláč hneď. Už som ti povedala, aby si dala Katuši pokoj. Nepoučuj ma. Radšej povedz mame, nech ju nedá robiť ako zúšku. Je to slečna. A skoro už pani. Ona by sa skôr potrebovala vydať ako ty. Vedela som, že mi ho závidíš. Že mi ho nedopraješ. O kom to hovoríš? O ňom. A buď ticho, práve ide. Ten je krásny. Ako kráľovič. Pozrime sa. Popeluša sa do neho zamiluje, už len to by chýbalo. Ruky boskávam, dámy. Škola spadne na vás, toľko je vás tam. Ale som riadne vystrašila vaše predstavenstvo. Rozchýlila som, že Červenčík odíde a budú mať po učiteľovi. Tým sa nemáš čo píšiť, Jozefa. Aj Červenčík sa hnevá, keď ich strašíš. Ja ako stará dievka si to môžem dovoliť. Ale ty, si deva vysoká a hlboká. S pánom Červenčíkom sa vám to podarilo, slečna. Boja sa, že odíde.
Jozefa věčně straší. Ale treba. A je mně záleží na tom, aby zostal. Škola potřebuje takého člověka. I dědina. Počuješ, Otila, kdo má teda pravdu? Slečna, Otila to vidí z jiné strany. Tiež správně. Podle vás je všetko správné. Všetko může být tak i onak. Na dědině jsme naučeni, že platí jedno alebo druhé. To třetí je od diabla. Vy se, slečna, ustavičně iba zlostíte a hněváte. Radi byste prevrátili svět. Teď by ho aj bolo treba prevrátiť. No nevravím. Musím se porozprávať s vašou mamičkou. Aj tak jsem už prosil o návštěvu. Moja mamička nikoho nepríjima. Ale moja mamička vás prosí k nám. Tak poďme k vám. Prepáčte. V škole ma práve volia. Nemal by som tu byť na očích. Porúčam sa, slečna. A dovolím si zložiť poklonu pani mamičke. Tak už neplač. Slzy čistia oči. Moje slzy sa vidia a čítajú. Čo? Ako si to povedala? Že sa ti slzy vidia a čítajú? Kto to naučil? Učiteľ? Povedz. Povedať to pán Červenčík. Tak jej slzy číta Červenčík. Chod doma, budú ťa hľadať. Ja tam už nechcem ísť. Ja nechcem ísť za slúžku. Poznáš to príslovie, to trpí, panuje? Kto vie, či to nie je tak. No hlavná vec, že ťa učí pekne pán Červenčík. Bola by si mu rúča za gazdinu, alebo za ženu. Teraz, keď ho urobia učiteľom, bolo by vám ako holúbkom. Pán Červenčík ma má rád ako sirotu. A ty? Ja? Čo ja? Ty ho ľúbiš? Marile, nemyslíš na Kráľoviča. Daj si pozor, Otila nepozná žarty. Ako vám je, Grajcin? No, ale... Bolí? Veľmi. Rana sa musí vyčistiť. Darmo, ak sa sama nezahojí. Ukážte, kde vás píchli. Ako dýcham, tak krv vymoká. Už je po mne. Rád by som sa porozprával s vašim synom. Kde je? Neviem, kde chodí. Bude u tej svojej. Počul som, že on sa dal na zboj. Rabuje. Kde je? To nech ich nepálí. Do cudzích nech sa nestarajú. Bám. Pálí ma to. Obanujú. Čo ich po nás? Buďte ľudia. Ľudia. Ale žrať sa nám chce. Vaši susedia sa živia z poctivej roboty. Tých mi ani nespomínajte.
Viděli ho u grajciarky. Tá mu plakala pri nohách. Utrápia ho. Ako môjho otca. Je to čudák. Upokoj sa, duša moja. Nič sa mu nestane. A hľad sa opanovať. Pozri sa na mňa. Vyzerám, ako by sa ma nič nevedel dotknúť. A pritom, kto vie, čo skrýva moje srdce? Ľúbiť a panovať nad sebou, to je prvé pravidlo spokojnosti. A spokojnosť, milá moja, to je šťastie. Lásku mať ku každému a prehliadať chyby iných. Vysoko si ty, dievča. Ale tebe je dobré. A čo chceš ty? Si zdravá, pekná. Pekná. Stará dievka. Pochabá, šialená. Ty sa nevieš zmieriť so sudom. Vyberaj, z čoho sa dá. Chcem sa oslobodiť. Od všetkého. Aj od súcitu. Od lásky. Nechcem byť otrokom nikoho. Chýba ti pokora. Tá je dobrá pre popelušu, nie pre mňa. Ale aj tá by sa mala prestať hrabať v popole. Tebe je dobre. Všetko máš. Preto si taká spokojná. Tak si buď slobodná. Ako Samaritán Červenčík. Ten jediný z nás sa oslobodil. Jemu jedinému je ľahostajné, čo si myslia o ňom ľudia. Žije bez mužnosti a bez hrdosti. Možno je slaboch, ale nie je zbabelý. Vieš, Otila, ak si mi priateľka, mohla by si mi niečo zistiť. Jedno jediné, na čo mi v živote záleží. Alebo nie. Radšej nie. Len povedz, ja ťa pochopím. Nie je možno inokedy. Škoda. Možno druhý raz. S Bohom. Načúvala si? Priznaj sa. Nie? No tak ti teda niečo poviem. Jozefa sa nám zamilovala. Zverila sa mi, hoci to vôbec nemala v úmysle. Smiešne, dievča. Čo chcú? Nič. Pán Červenčík tu bol? Kto je to? Pán učiteľ. Aj, oni boli aj dnes. A ako sa má muž? Sotva vyžije. Nelepší sa mu? Lepší, ale nezlepší. Nič nepotrebujete? Nič. Všetko máme. A nejete? Nepustí mi. A starého krmím lyžičkou ako dieťa. Pálenku pýta. Tu máš kubnu. Ďakujem ponížene, slečinka, ale nekúpim. Pán učiteľ zakázali. Bola by to jeho smrť. No veď pán učiteľ vedia, čo robia. Dobre sa tu majte, grajciarka. S Bohom. Hm.
Poď, holubička moja, poď. Dávno si u nás nebola. Strýko je doma? Ten je len doma, ako medveď brlohu. Čítá, štepí, včely opatruje. A potom lížeme? Tak veru, stučnel. Mali by ste sa s ním prebehnúť po lúkach. Tu doma iba skysne. Ach, dievča, dievča. Roky som ťa nevidel. Zabudla si na mňa. Nezabudla, veď som prišla. Toto poctivo vracia. No a sú všetky? Mm-hmm. No, minule si zo dve, zo tri zabudla. Rozpožičala. Mama spomínala, že nás obchádzate. Vieš, prečo nechodím? No vidíš, ani teraz neodpovedáš. Dievča má na také otázky mlčať. Či nie? Strýko. Večne ten strýko. Nedá sa nič robiť, veď sme rodina, či nie? Inak by som tu ako slušné dievča nemohla sedieť. Vieš, všetky moje výhody sú vlastne nevýhodou. Hm? Môže sem chodiť, ale musí to byť nevinné. Nevinné. Uráža ťa to slovo? Nie. Slová ma neurážajú. Ale hanbím sa, že som tu. Hanbím sa sama pred sebou. Dievča, my sa nemáme za čo hanbiť. Mňa nemilia ľudia, ale to, čo je vo mne. Ty si komplikovaná duša. Hm? No i preto som k vám nechodil. Ty potrebuješ slobodu. Hm? Teba neslobodno nútiť. Ja som čudná. Ja hladkám, ale horiznem. Veľa čítaš. Hm? Kombinuješ. Ale život je predsa jednoduchý. Pre chlapa je jednoduchý. Môže sa niečím zaoberať. O niečo sa byť. Inak by bol ako baba. Ale to je výsada mužov. Keby som ja bola taká, povedia, že som pochabá stará dievka. Prišla som sa vám ponúknuť za ženu. Čo? Čo to vravíš? Prišla som sa vám ponúknuť za ženu. Ja nedovolím. Nedovolím, aby si takto hovorila o vážnych veciach. Prečo nie? Veď je to pravda. Ty žartuješ! Ale vy to myslíte vážne. Otec ma poručil vám a ja ho chcem poslúchnuť. Preboha, dievča. Ja viem, čo chcem. Ale ak ma nechcete, alebo sa vám nepáčim... Ty ma staviaš do veľmi ťažkej úlohy. Ja ťa mám rád ako vlastnú dcéru. Aj inak. Ale... Neodvážim sa prísť k vám, aby si si to zle nevysvetľovala. A teraz? Prišla som ja k vám. Ale už pôjdem.
Už som tu, holubička. Nie, Anička, kávu nebudem. Ďakujem. Jozefka! S Bohom sa majte. Jozefka! Jozefka! Kabát! Rýchlo kabát! Peruša, predstav si. Večer prídu Hrabeňovci, celá rodina. Budeme mať slávnostnú večeru. Celá rodina? Stanovi rodičia, Stano a jeho sestra. Kto vie, čo chcú? Veď to budú vohľady. Možno. Včera ste nás volili za cirkevného dozorcu. Ty si šťastná, Otila. Šťastná? Hej, šťastná. Stana mám rada a bude to muž, ako sa patrí. Škoda, že tu nie je Jozefka. Aby mi do šťastia jedu kvapla? Už si nevie so sebou rady tá stará dievka. Nevrav tak. Ako mám vravieť? Aj ty si daj pozor. Stále len znevažuje, ale toho tvojho červenčíka zbožňuje. Obe si musíme dať pozor, je to žena démonická. Démonická? To znamená, že zvádza ľudí? Robí si s nimi, čo chce. Bojím sa, čo urobí večer. Možno nepríde, keď tak dlho nebola. Príde ako najust. Všetko to tu rozbije. Ale ja sa jej nebojím, ja som pokojná. Stanovi som bezpečná. Ale červenčík to je iné. Uvidíš, že sa tí dvaja poberú a ty prídeš o neho. Mne stačí aj kováč samo. Veď ako by som aj mohla byť učiteľovou ženou. Nosím mu jedlo, riadím izbu, keď idú služky na pole a niekedy moje posteľ popravím. Aspoň sa priučíš. A ty by si chcela poprávať Hrabeňovi? Zamrela by som od hanby. A ja? Mne to ujde. Nikdy by som si nemohla vziať človeka, ktorému som posluhovala. Možno máš pravdu. Ak by žena mala byť služkou, muž si ju nikdy nebude vážiť. Aký je nudný a otupný tento život. I mne je tak niekedy. Hovorím si, a čo, ak ma neľúbi? Čo s takým životom? Ty máš aspoň istotu, aký je to človek. Ale Stano, poznám ho ja. Len keď si ty šťastná. Tak ja už sa poberiem. Ďakujem vám. Kde si bola, dievčatko? Anča Hodnivských už tu bola 3 razy. Pozývajú ťa na večeru. Nepôjdem. Ustala som. Len choď. Tu pán učiteľ ťa odprevadí. Nech sa páči, slečna. Na mňa ste čakali? Nie. Nie, nevedel som, že máte pozvanie. Ale ak dovolíte, odprevadím vás, slečna. Obleč sa a choď. Vieš, že si to želám.
Já nemůžem jít, mamička, nemůžem. Nebuď hlavatá, choď, nekráď mi život. Vezmi si ty světlé, vyšívané. Ale jak naskrze nechceš, tak nechoď, dievčatko. Idem, lebo si to želala, mamička. Tak potom nechoď. Ona nepůjde, pán Červenčík. Bolí žalúdok od tej pani, pán učiteľ. Keď je večne chorá. Tak predsa idete? Ako? Odrazu sa nebojíte o mamičku? Buďte pokojná, som presvedčený, že sa rýchlo zotaví. Nikam nepôjde, mamička. Keď sme sa vrátili z kúpele, no, boli sme tam spokojní, skutočne veľmi spokojní. A im tam po celé to chceme ísť. No. Na zdravie. No, ale vyzerala výborně v tom klobuku. Naozaj výborně. Jo. Neklamem. A potom jsme na poli. No, tak ako hovorím, viac som z něho nedostal. Na zem. Thank you.
Nemůže aspoň raz dávat pozor? Nic se nestalo, tatuška. Však je tak, Otila. Mohla by si pomoct. Otila, představ nás. To je pan Červenčík, učitel. Bývá u nás. Sestra pána Hrabeňa. Interesantné. Interesantné je učiť deti. A ja som chcela byť učiteľkou. Ale a pán nechcel. Potom hudobníčkou. Ale na to nemám nadanie. Sadnite si k nám, pán učiteľ. Ďakujem, ale nezostanem. Mám prácu. Totiž, aby si vedela, Margita, pán Červenčík je náš lekár. Lekár duší. Učí, ako žiť, a to najmä dospelých. Dospelých? Čítali ste Vary Tolstého? Nie, nečítal. Škoda. Tam sa to len tak hmíri podobnými učiteľmi. Nečítali ste? Naozaj? Interesantné. Prepáčte. Interesantný človek. A musím povedať, že i pekný. Je to dobrý učiteľ. Budúcnosť babušinej. A mal by si viac uctiť dom, ktorý ho prichýlil. No, no. Pravda, že? Pán Červenčík pýta večeru k sebe. U Jakubovičovej sedel celý večer. A pre nás nemôže obetovať ani hodinu. Ale mama... Daj mu, keď pýta. Katuša, zanes mu. Môžem ísť ďalej? Čudujete sa, že som tu? Prišla som sa vám ospravedlniť za prostoreko z Margity. Viete, prečo je u nás dnes slávnosť? Áno, slečna. Počul som o tom. A viete, prečo som prišla? Nerozumiem, slečna. Nerozumiete? Nezdá sa vám čudné, že tu stojím, hoci som tu nikdy predtým nebola? A to práve vtedy, keď sa rozhoduje o mojom osude? Ani teraz nerozumiete? Čo chcela? Neviem. Nech sa vám páči večerať. To počká. Sadni si. Ustala si? Ja nesmiem ustať. Veď tak. Musím už ísť, potrebujú ma tam. So
zostaň ešte. Zostaň. Láska moja.